Zdravím vás všetkých, tu je John. V minulej časti otázky a odpovede sme sa pozreli na dve veľmi zaujímavé a dôležité otázky. Prvou bol náhľad na Michelangelovú sochu Mojžiša a presnejšie, prečo slávny taliansky umelec vyobrazil patriarchu s rohami na jeho hlave. A rozobrali sme si historické pozadie kanánskych národov pre lepšie porozumenie dobového kontextu v súvislosti s krvavými vojnami Izraelitov. Táto pre kresťanov frustrujúca otázka, ktorej jadrom je tzv. Zabíjanie ľudí milosrdným Bohom, často býva oštepom v rukách ateistov. Nájdete ju aj vo forme článku na stránke zmensvojživot.cz. Skôr ako si povieme viac, prihláste sa k odberu tohto kanála, aby vám neuniklo žiadne ďalšie video. John Bible je kresťanský kanál venovaný zdieľaniu evanjelia a príprave ľudí na druhý príchod Ježiša Krista. Videá zahŕňajú štúdium evanjelia podľa Matúša slovo po slove, otázky a odpovede, výklad znamenia šelmy a iných tématík písma, vrátane životných príbehov a skúseností. Dnešnú časť uverejňujem na žiadosť diváčky kanála John Bible. Budeme sa v nej zaoberať výlučne desatorom, konkrétnymi prikázaniami a ich hlbším významom. Predstavíme si spolu ten slávny okamih, keď sa Izraelci utáborili pod vrchom Sinaj. Mojžiš dostane príkaz, aby vystúpil na vrch, kde sa stretne s Hospodinom. A práve tam príjme od vládcu všetkého 10 prikázaní. Boh hodlal oznámiť svoj zákon za majestátnych a úžasných okolností, čo malo byť potvrdením Božej vznešenosti. Haber píše: Ahoj John, veľmi rada by som ťa poprosila o výklad desatora prikázaní, každého zvlášť. Po tom, čo Boh svojou mocnou pravicou vyviedol izraelský národ z egyptského otroctva, mal sa dostať do úzkeho a zvláštneho vzťahu s Najvyšším. Mal byť národným spoločenstvom pod Božou vládou. Božie posolstvo, ktoré mal Mojžiš oznámiť ľudu, znelo: Vy sami ste videli, čo som urobil Egypťanom a ako som vás niesol na orlých krídlach a ako som vás priviedol k sebe. Ak ma budete teraz skutočne poslúchať a zachovávať moju zmluvu, budete mi vlastníctvom medzi všetkými národmi, lebo celá zem je moja. Vy mi budete kňažským kráľovstvom a svätým národom. Ak by chcel niekto namietať a povedať si, toto platilo iba pre židovský národ, mám pre vás možno novinku. Peter totiž vzťahuje tieto slová na celú cirkev a Boží ľud. Ale vy ste vyvolený rod, kráľovské kňažstvo, svätý národ, ľud určený byť Božím vlastníctvom, aby ste zvestovali cnosti toho, ktorý vás povolal z tmy do svojho predivného svetla. A Boží zákon je opisom Božích princípov vlády a tie sú odrazom jeho charakteru. A ten máme odzrkadľovať aj my, ako Boží ľud. Toto je ten zákon, o ktorom Hospodin povedal. Lebo toto je zmluva, ktorú učiním s domom Izraelovým, po tých dňoch hovorí Hospodin. Dám svoj zákon do ich vnútorností a napíšem ho na ich srdce a budem im Bohom a oni mi budú ľudom. V láskyplnom spojení s Kristom sa naše srdce poddáva jeho duchu, ktorý tak pretvára naše srdce do súladu s Božími princípmi vlády jeho zákonom. To je gro kresťanského života. A dám vám nové srdce a nového ducha dám do vášho vnútra a odstraním to kamenné srdce z vášho tela a dám vám srdce z mesa a dám svojho ducha do vášho vnútra a učiním to, aby ste chodili v mojich ustanoveniach a ostrihali moje súdy a činili ich. Poďme ale v myšlienkach pod vrch Sinaj. Mojžiš sa vrátil do tábora a dal zvolať všetkých starších z Izraela a opakoval im Božie posolstvo. Tí na to odpovedali: Chceme vykonať všetko, čo povedal Hospodin. Uzavrali tak posvätnú zmluvu s Bohom a zaviazali sa, že ho prijímajú za svojho vládcu. Mojžiš potom znova vystúpil na vrch a Hospodin mu povedal: Ja prídem k tebe v hustom oblaku, aby ľud počul, keď budem hovoriť s tebou, aby ti verili na veky. Keď Izraelci cestou narážali na prekážky, reptali proti Mojžišovi a Áronovi a obviňovali ich, že zástupy Izraelcov vyviedli z Egypta len preto, aby ich zahubili. Boh chcel Mojžiša poctiť pred Izraelcami a naznačiť, že majú úplne dôverovať jeho radám. Hospodin mu ďalej povedal: Choď k ľudu, posväť ich dnes i zajtra, nech si operú svoj odev a nech sú pripravení na tretí deň, lebo na tretí deň pred očami celého ľudu zostúpi Hospodin na vrch Sinaj. Tieto 3 dni mali všetci využiť na slávnostnú prípravu skôr, než vystúpia pred Hospodina. Musia byť čistí a nečistoty musia zbaviť aj svoj odev. Mojžiš upozornil Izraelcov aj na ich hriechy, preto sa mali kajať, postiť a modliť sa, aby aj srdcia mali očistené od každej neprávosti. Prípravy sa uskutočnili podľa pokynu a Mojžiš podľa Božieho príkazu nariadil, aby okolo vrchu spravili ohradu. Na posvätnú pôdu nemal vstúpiť ani človek, ani zviera.
A položíš ľudu hranice dookola a povieš, chránte sa, aby ste neišli hore na vrch, ani aby ste sa nedotkli jeho okraja. Každý, kto by sa dotkol vrchu, istotne zomrie. Opovažlivý výstup či len dotyk mohol znamenať okamžitú smrť. Božia prítomnosť je totiž spaľujúcim ohňom pre hriech, preto sa v Novom zákone zahalil telom a v Starom zákone najčastejšie svetlom, oblakom či ohňom. Slúžme Bohu s úctou a bázňou, aby sme sa mu páčili, lebo náš Boh aj je ohňom spaľujúcim. Ako sme si nieraz hovorili, ak ostaneme v spoločenstve s hriechom a nie vo vzťahu so svätým Bohom, jeho svätosť, jeho príchod v sláve bude pre nás okamihom záhuby. Ako sa roztápa vosk od ohňa, tak zahynú bezbožníci od tvári Božej. Keď sa to teda všetko tak rozplýva, aký musíte vy byť v svetom obcovaní a v pobožnosti, ktorý očakávate a náhlite príchod Božieho dňa, pre ktorý nebesia horiac rozplynú sa a živly rozpálené ohňom potečú. Ubehli 2 dni a na 3. deň z rána všetok ľud upieral svoj pohľad na vrch. Jeho vrchol pokrylo tmavé mračno, ktoré ďalej hustlo a temnelo. Oblak sa znižoval a celý vrch zahalil desivým tajomstvom. Potom zaznel zvuk trúby, ktorý upozorňoval, že prichádza Hospodin. Mojžiš zaviedol ľud až na úpätie vrchu. Z hustej mrákavy vyšľahli prudké blesky a zaznelo hromové dudenie, ktoré sa od okolitých vrchov s násobenou ozvenou vracalo späť. Celý vrch Sinaj bol v dime, lebo Hospodin zostúpil naň v ohni. Dym z neho vystupoval ako staviacej pece a celý vrch sa prudko zachvieval. Zvuk rohu mohutnel. Mojžiš hovoril a Boh mu v hrmení odpovedal. Znamenia Božej prítomnosti boli také desivé, že zástupy Izraelcov sa chveli strachom a padali na tvár pred Hospodinom. A také hrozné bolo to, čo videli, že Mojžiš povedal, som vyľakaný a trasiem sa. Hrmenie potom prestalo, zmlkol zvuk trúb a zem sa upokojila. Nastala chvíľa slávnostného ticha a v tom zaznel Boží hlas. V sprievode svätých anielov prehovoril z hustej tmy, ktorá ho zahaľovala. Z vrchov končiara Hospodin oznámil svoj zákon. Hospodin prišiel zo Sinája a zažiaril im zo Sejru. Zjavil sa v jase od vrchu Páran a prišiel do Meríby pri Kádeši. Po jeho pravici bol planúci oheň. Všetci jeho svätí sú v tvojej ruke, kladú sa k tvojim nohám, budú sa učiť z tvojich slov. Hospodin sa zjavil v údesnom majestáte nielen ako sudca a zákonodárca, ale ako milosrdný ochranca svojho ľudu. Bol to vlastne Kristus, kto oznámil svoj zákon, ktorý patril nielen Izraelcom. Ich však Boh poctil tým, že ich určil za strážcov svojho zákona. Ten mali opatrovať ako posvätný odkaz celému svetu. Prikázania desatora potrebuje celé ľudstvo. Všetci sa z nich majú učiť a podľa nich aj žiť. 10 stručných, výstižných a smerodajných príkazov, 10 slov vystihuje povinnosti človeka k Bohu a k blížnym. Oznámil vám svoju zmluvu, ktorú vám prikázal činiť, 10 slov a napísal ich na 2 kamenné dosky. Prvá doska, prvé 4 prikázania hovoria o láske k Bohu a druhá doska, ostatných 6 prikázaní, o láske k blížnemu. Všetky prikázania tak vychádzajú zo základnej zásady lásky. Milovať budeš Pána svojho Boha z celého svojho srdca, z celej svojej duše, zo všetkých svojich síl a z celej svojej mysle a svojho blížneho ako seba samého. V 10 prikázaniach sú tieto zásady podrobnejšie rozvedené a prispôsobené podmienkam ľudí. Všetky prikázania nájdete neporušené a nezmenené v 2. Mojžišovej 20. kapitole. Niektoré prikázania sú obsiahlejšie, tak ich budem deliť na kratšie úseky a následne si k ním čo to povieme. Majme na pamäti, že ich stvoriteľ najprv oznámil hromovým hlasom svojmu ľudu a následne Mojžiš vystúpi na vrch, kde dostane dosky desatora, na ktorých bude Božím prstom vyritých 10 Božích prikázaní. Prvé prikázanie. Ja som Pán tvoj Boh, ktorý ťa vyviedol z egyptskej krajiny, z domu otroctva. Nebudeš mať iných bohov okrem mňa. Ten Boh, ktorého Izraelci poznali ako svojho vodcu a vysloboditeľa, ktorý ich vyviedol z Egypta, razil im cestu morom a premohol faraóna s jeho vojskom. Tým dokázal, že prevyšuje všetkých egyptských bohov. Teraz viem, že je Hospodin väčší nad všetkých bohov. I am that I am. I am the God of your ancestors, Abraham, Isaac, and Jacob. Hospodin, nestvorené, večne existujúce bytie, zdroj a udržiavateľ všetkého, je jediný, komu patrí zvrchovaná úcta a velebenie.
Človeku sa zakazuje, aby svoju lásku a službu prednostne venoval niečomu inému. Ak holdujeme čomukoľvek, čo našu lásku k Bohu oslabuje alebo nám bráni slúžiť Bohu, potom si z toho robíme božstvo. Odstráňte cudzích bohov, ktorých máte medzi sebou a očistite sa. Budete sa mať na pozore a mena iných bohov nebudete spomínať, nech sa nepočuje z tvojich úst. Druhé prikázanie, neurobíš si modlu ani nejakú podobu toho, čo je hore na nebi, alebo dolu na zemi, alebo vo vode pod zemou. Nebudeš sa im kláňať ani uctievať ich. Druhé prikázanie zakazuje uctievanie pravého Boha vyrezávanými modlami či napodobeninami. Mnohé pohanské národy tvrdia, že ich obrazy sú len symboly či predstavy, pomocou ktorých uctievajú svoje božstvo. Toto som počul hovoriť nejedného kresťana. Faktom však ostáva, že sa píše aj neučiníš si, a nie len, ale ja sa im neklaniam, iba ukláňam. Boh takú bohoslužbu pokladá za hriech. Snaha zobraziť večného hmotnými predmetmi znehodnocuje ľudskú predstavu o Bohu. Neučiníte si v obecenstve so mnou strieborných bohov alebo zlatých bohov, neučiníte si. Človek tým stráca zo zreteľa Božiu nevystihnuteľnú dokonalosť a mysel sa skôr sústreďuje na výtvory, než na stvoriteľa. Čím úbohejšia je predstava človeka o Bohu, tým úbohejší je človek sám. Ja, Pán, Boh tvoj, som Boh žiarlivý. Úzky a posvetný vzťah Boha k jeho ľudu vysťuje symbol manželstva. Modlárstvo je podľa tohto duchovným cudzoložstvom. Ale nepočúvali ani na svojich sudcov, lebo smilnili odchádzaním za inými bohmi a klaňali sa im. Lebo hľa všetci tí, ktorí sa vzdialujú od teba, zahynú, vytneš každého, kto cudzoloží odchádzaním od teba. A stalo sa, že svojim hanebným smilstvom poškvrnila zem a cudzoložila s kameňom i s drevom. Boží odpor voči modlárstvu písmo výstižne označuje výrazom žiarlivosť, ktorý neprávosti otcov trestce na deťoch do 3. a 4. pokolenia u tých, čo ma nenávidia. Deti musia nevyhnutne znášať následky neprávosti rodičov, nie sú však trestané za vinu svojich rodičov, ak sa nepodieľajú na ich hriechoch. Deti však obvykle kráčajú v šľapajách svojich rodičov, alkohol, neviazaný sex, náklonnosť ku gamblerstvu, drogám či hádkam, klamstvám a tak ďalej. V dôsledku dedičných sklonov a pod vplyvom príkladu zvyknú deti pokračovať v takýchto hriechoch svojich rodičov. Nielen nesprávne sklony, zvrátené záľuby a nedostatok mravnosti, ale aj telesné choroby a deformácie sa ako dedičstvo prenášajú z rodičov na deti až do 3. či 4. pokolenia. Poznanie tejto desivej skutočnosti by malo človeka prebudiť a odvrátiť od hriešneho spôsobu života. Nepopudzujte svojich detí k hnevu, ale ich vychovávajte v kázni a v napomínaní Pánovom. Milosrdenstvo však preukazujem až do 1000. pokolenia tým, čo ma milujú a príkazy moje zachovávajú. Druhé prikázanie zakazuje uctievať falošných bohov, čím súčasne prikazuje uctievať Boha pravého. Tým, čo mu verne slúžia, sľubuje milosrdenstvo do 1000. pokolenia. Všimnite si, že nielen do 3. či 4. pokolenia, ako je to v prípade nekajúcich hriešnikov, ktorých stihne Boží hnev, jeho milosrdenstvo sa rozvieva tak ďaleko, ako ďaleko tečú rieky zo svojich prameňov. Tretie prikázanie, nevezmeš mena Pána, Boha tvojho nadarmo, lebo Pán nenechá bez trestu toho, kto bude brať meno jeho nadarmo. Toto prikázanie nezakazuje len falošnú prísahu a obvyklé zlorečenie, ale aj ľahkovážne a bezmyšlienkovité vyslovovanie Božieho mena bez zreteľa na vážnosť jeho významu. Boha zneuctievame zbytočným vyslovovaním Božieho mena vo všedných rozhovoroch, odvolávaním sa na neho v malichernostiach a častým neuvážlivým opakovaním jeho mena. A som si povedal, toľko peňazí na dovolenku. A ešte keby som to stretol bývalú. Is it supposed to be funny? No. Pozri, aký pekný motýl. To nevyzerá na nejakú veľkú búrku. Skôr ma trafilo. Si všimol? Nepoužiješ meno Bože nadarmo, ti nič nehovorí? Čo? Aké meno? Come on, man. Nepoužiješ meno Bože nadarmo, ti nič nehovorí? Prepáč, som nevedel, že je to hriech. Ak je to také zlé, tak sa to odnaučím a budem hovoriť miesto toho ty brďo.
Písmo k tomu jasne hovorí nielen v prikázaniach. Sveté a hrozné je jeho meno. Všetci by sme sa mali zamyslieť nad Božím majestátom, nad jeho čistotou a svetosťou, aby sme si uvedomili jeho vznešenosť. Jeho sveté meno by mali ľudia vyslovovať s najväčšou úctou a posvetnou bázňou. A ak si niektorí povedia, ale veď to nie je Božie meno, potom sa zamyslite nad tým, koho máte v mysli, keď používate jeho meno nadarmo, pretože váš sused to určite nie je. 4. prikázanie. Spomni na sobotňajší deň, aby si ho zasvetil. 6 dní pracuj a vykonávaj svoju robotu, 7. dňa je však sobota Pána Boha tvojho. Vtedy nebudeš konať nejakú prácu ty sám, ani tvoj syn, alebo tvoja dcéra, ani tvoj sluha, alebo tvoja slúžka, alebo tvoj dobytok, alebo cudzinec, ktorý býva v tvojich bránach. Lebo za 6 dní stvoril Pán nebo a zem, more a všetko, čo je v nich. 7. deň však odpočíval, preto Pán požehnal a zasvetil ho. Zachovávanie soboty nie je ničím novým, bolo ustanovené už pri stvorení. Sobotu treba zachovávať na pamiatku stvorenia, preto je tam slovné spojenie pamätaj a nie hľanové prikázanie. Predstavuje Boha ako stvoriteľa neba a zeme a tým odlišuje pravého Boha od všetkých nepravých božstiev. Všetci, čo zachovávajú 7. deň, dokazujú, že uctívajú Hospodina. Sobota je teda znamením, že kým človek žije na zemi, patrí Bohu a má mu slúžiť. 4. prikázanie je medzi ostatnými 10 jediným prikázaním, v ktorom sa uvádza meno zákonodarcu, jeho titul a oblasť vládnutia. 7. dňa je však sobota Pána, titul, Boha tvojho, meno zákonodarcu, lebo za 6 dní stvoril Pán nebo a zem, more a všetko, čo je v nich, to je oblasť vládnutia, v 7. deň však odpočíval. Je to jediné prikázanie, v ktorom sa uvádza, z akej moci pochádza zákon. Tým teda zahŕňa Božiu pečať, ktorú Boh vtlačil svojmu zákonu na dôkaz jeho pravosti a záväznosti. Boh dá ľuďom 6 dní na prácu a vyžaduje, aby svoju prácu urobili v priebehu týchto 6 pracovných dní. Vykonať neodkladnú povinnosť a urobiť skutok milosrdenstva sa v sobotu dovoluje, pretože o chorých a trpiacich sa treba starať neprestajne. Prísne sa však treba vystríhať práce nepotrebnej. Ak zdržíš pre sobotu nohu svoju, aby si v deň môj svätý nerobil, čo sa ti zachce, a volať budeš sobotu rozkošou, svätý deň Pánov hodným úcty, a uctíš si ho, že nebudeš konať cesty svoje, vyplňať svoju vôľu a hovoriť reči, budeš sa kochať v Pánovi. Tých, čo v sobotu rozmýšľajú o svojich obvyklých záležitostiach alebo plánoch, Boh pokladá za priestupníkov svojho zákona, ktorí v sobotu pracujú. Ak sobotu zachovávame verne, potom ani myšlienkam nesmieme dovoliť, aby sa zaoberali všednými pozemskými záležitosťami. Toto prikázanie sa týka každého, s kým prichádzame do styku. Členovia domácnosti by mali v posvätný sobotný deň odložiť všetky svoje svetské záležitosti, spoločne uctívať Boha a slúžiť mu. Viac sa k tematike soboty a jej teologicko-historickému konceptu vyjadrím v následujúcej 46. časti. 5. prikázanie. Cti otca svojho a matku svoju, aby si dlho žil na zemi, ktorú ti dá Pán, Boh tvoj. Rodičia si právom zaslúžia väčšiu lásku a úctu, než akú preukazujeme voči ostatným ľuďom. Sám Boh, ktorý uložil rodičom zodpovednosť za deti a zveril im starostlivosť o ne, určil tiež, aby deťom v ich útlom veku zastupovali Boha. Kto odmieta pravoplatnú autoritu svojich rodičov, odmieta aj Božiu zvrchovanosť. Podľa 5. prikázania majú deti preukazovať svojim rodičom nielen úctu a poslušnosť, rovnako lásku, prívetivosť, ohľaduplnosť v ich starostiach, dobropovestnosť i pomoc a útechu v starobe. Toto prikázanie pamätá aj na úctu k duchovným a k všetkým ostatným, ktorým Boh zveril určitú právomoc. It's my responsibility. A man is supposed to take care of his family. You live in my house, fill your belly with my food, put your behind on my bed because you're my son. Because I like you, because it's my duty to take care of you. I owe a responsibility to you. Vy, deti, poslúchate svojich rodičov v Pánovi, lebo to je spravedlivé. Cti svojho otca a svoju mať, to je prvé prikázanie so zasľúbením. Pre Izraelcov, ktorí sa tešili na skorý príchod do Kanánu, to bol prísľub, že poslušní sa budú tešiť z dlhého života v tejto dobrej krajine. Tento prísľub má však aj širší význam a zahŕňa celý Boží Izrael, ktorému Boh sľubuje večný život na zemi obnovenej, zbavenej zlorečenstva hriechu. 6. prikázanie. Nezabiješ. Všetky nespravodlivé činy, ktoré iným ľuďom skracujú život, je viac či menej prestúpením 6. prikázania. Patrí tu aj nenávisť, pomsta alebo holdovanie akejkoľvek vášni, ktorá poškodzuje iných, alebo u nás vyvoláva prianie, aby iný človek utrpel škodu.
Hey, Skunžili! Každý, kto nenávidí svojho brata, je vrahom a viete, že niektorý vrah nemá večného života, zostávajúceho v sebe. Sebecké zanedbávanie pomoci chudobným a inak trpiacim, každé pôžitkárstvo či zbytočné starosti, alebo aj nadmerné pracovné vypätie, ktoré podrýva zdravie, to všetko je viac či menej prestúpením 6. prikázania. 7. prikázanie: nezosmilníš. Toto prikázanie zakazuje nielen nečisté skutky či zmyselné myšlienky a žiadosti, ale všetko, čo ich podnecuje a vyvoláva. Prikázanie vyžaduje čistotu nielen v konaní, ale aj v myslení a cítení. Kristus, ktorý učil a vykladal Boží zákon, hlásal, že zlá myšlienka či pohľad je rovnako hriechom ako nedovolený skutok. Každý, kto by pozrel na ženu s myšlienkou požiadať ju, už aj cudzoložil s ňou vo svojom srdci. This is kind of an off day for me. This doesn't normally happen. 8. prikázanie: nepokradneš. Toto prikázanie sa týka zjavných i skrytých hriechov, odsudzuje okrádanie ľudí a obchodovanie s otrokmi, zakazuje dobývačné vojny. Nedovoluje krádež či lúpež, vyžaduje bezpodmienečnú poctivosť aj v zdánlivo nepatrných záležitostiach každodenného života. Zakazuje klamstvo v obchodovaní a požaduje vyplácanie spravodlivej mzdy a zaplatenie spravodlivého dlhu. Podľa tohto prikázania každý pokus o využitie nevedomosti, slabosti, neopatrnosti alebo nešťastia iných pre vlastný prospech je v nebeských knihách zaznamenaný ako podvod. Please sign to verify this is everything you've ever said. What? Sign this too. 9. prikázanie: nevyslovíš krivé svedectvo proti svojmu blížnemu. Toto prikázanie má na zrateli akékoľvek klamstvo či snahu alebo zámer oklamať blížneho. Lož je prejavom úmyslu niekoho podviesť. Mrknutím oka alebo posunkom, výrazom tváre možno oklamať práve tak ako slovom. Well, Fletcher has just been telling me how much he thinks of you. Well, why don't you tell Mr. Allen? Každá zámerná nadsázka či výmysel, ktorý má vyvolať mylný alebo zveličený dojem, ako aj oznamovanie pravdivých skutočností spôsobom, ktorých iných zvádza, je lož. Toto prikázanie zakazuje akúkoľvek snahu o poškodenie dobrého mena nášho blížneho, či už nesprávnym podaním alebo šírením nesprávnych domnienok, ohováraní alebo výmyslov. Tak čo Magda? Z kostola? Joj, veď zas tam bola tá Drizela a čo tam mala na sebe oblečené, ale bol tam aj Kubo, aj Peťo, aj Mišov brat. 1 hour later. A aj svokrové deti a sused tam nebol, predstav si. Asi prestúpil na inú vieru, možno je pohan alebo sektár. Jehovista. Má zlomenú nohu, preto neprišiel. To preto nemal pokosené. Vieš, akú burinu má na záhrade? To keby si videl... Aj zámerné zamlčanie pravdy, ktoré môže iných poškodiť, je prestúpením 9. prikázania. 10. prikázanie: nepožiadaš domu blížneho svojho, ani nepožiadaš manželku blížneho svojho, ani sluhu jeho, ani slúžku jeho, ani vola, ani osla, ani ničoho, čo blížneho tvojho je. 10. prikázanie siaha na koreň všetkých hriechov, lebo zakazuje sebecké žiadosti ako prameň hriešnych skutkov. Kto poslúcha Boží zákon, ten si nepripustí hriešnú túžbu po niečom, čo patrí inému a nepreviní sa voči blížnemu. Summa summarum, lebo nescudzoložíš, nezabiješ, neukradneš, nepovieš falošného svedectva, nepožiadaš a jestli je aké iné prikázanie, to všetko sa zhrňuje v slove milovať budeš svojho blížneho ako samého seba. Tak znejú posvetné príkazy desatora oznamené v blízkaní, hromobití a v obdivuhodných prejavoch moci a majestátu nebeského zákonodárcu. Boh sprevádzal vyhlásenie svojho zákona úkazmi svojej moci a slávy, aby jeho ľud na túto chvíľu nikdy nezabudol a aby pamätal na úctu k tvorcovi zákona, stvoriteľovi neba a zeme. Potom vyšiel Mojžiš na vrch a oblak prikryl vrch a sláva Hospodinova prebývala na vrchu Sinaj a oblak ho pokrýval 6 dní a 7. dňa zavolal na Mojžiša sprostred oblaku. Na znak Božej prítomnosti bol vrch 6 dní zahalený v mraku. Mojžiš po celý ten čas čakal na výzvu, aby smel predstúpiť pred Najvyššieho. Dostal príkaz:
Vystúp ku mne na vrch a zostan tam. Dám ti kamenné tabule, zákon a prikázania, ktoré som napísal, aby si podľa nich učil. Celých týchto 6 dní trvala skúška Mojžišovej trpezlivosti a poslušnosti. Mojžiš však nestratil trpezlivosť, neochaboval ani neopustil svoje miesto. Ani tento Boží sluha, ktorý sa tešil z Božej priazne, nesmal pristúpiť k Bohu bez prípravy, pretože by nezniesol prejav jeho majestátu. 7. deň bola sobota a Mojžiš bol vyzvaný, aby vystúpil do oblaku. Potom pred celým Izraelom sa oblak roztvoril a Hospodinova sláva vyšla z neho ako spaľujúci oheň. Vtedy Mojžiš vošiel do oblaku a vystúpil na vrch. Mojžiš bol na vrchu 40 dní a 40 nocí. Mojžiš dostal na vrchu príkaz, aby dal postaviť svätyňu, ktorej sa zvláštnym spôsobom prejaví Božia prítomnosť. Boží príkaz znel: nech mi postavia svätyňu a budem bývať uprostred nich. Odtedy bol ľud poctený stálou slávou a prítomnosťou svojho kráľa. Prebývať budem uprostred Izraelcov a budem ich Bohom. Bude to miesto posvetené mojou slávou. Hospodin mu ako symbol svojej moci a stelesnenie svojej vôle dal opis desatora, vyritý prstom samého Boha na 2 kamenných doskách. Izrael bol zo svojho bývalého otrockého postavenia povýšený nad všetky národy. Stal sa predmetom zvláštnej starostlivosti kráľa kráľov. Boh vyčlenil Izraelcov spomedzi ostatného sveta, aby im mohol zveriť sväté poslanie. Urobil z nich strážcov Božieho zámeru. Podľa tohto zámeru mali Izraelci zachovať medzi ľuďmi poznanie Boha. Takto malo nebeské svetlo osvecovať celý svet, ktorý bol pohrúžený v temnote. A všetky národy mali počuť hlas, ktorý ich vyzýval, aby sa zriekli modloslužby a slúžili živému Bohu. Ak bude celý Izrael verný svojmu poslaniu, bude mocným národom na svete. Boh bude Izraelcov chrániť a povýši ich nad všetky národy. Prostredníctvom nich sa svetu zjaví Božie svetlo a pravda jeho charakteru. Ak bolo pre vás video užitočné, odberajte tento kanál, odporúčajte a zdieľajte s inými. Kto by mal záujem, na stránke v kolónke informácie nájdete štúdium biblických lekcií na stiahnutie. Do komentárov mi v dnešnej časti napíšte vaše otázky k tejto tématike a neskôr si ich zodpovieme. Pre viac informácií navštívte našu stránku. Nech vás Boh sprevádza.